Čaute, všetci, vítam vás u nového videa, no a v tomto videu mi ChatGPT bude vybrať lokáciu, na ktorú budem musieť potom padnúť. No a naschvál som vybral lokácie, kde sú iba vlastne medailóny a bossovia, pretože mu to vlastne napíšem s číslami, takže Brutal Beachhead bude 1, Redline Rig 2 a Nitrodrome 3. No a keď sa vám toto video bude páčiť, budem strašne rád, keď dáte like a odber. Keď sa nám podarí dať 10 000 odberateľov, tak spravím súťaž o iPhone X. No a keď ešte nepoužívate môj support do Creator Vitam Shop, budem strašne rád, keď si ho tam dáte, pretože ma tým takisto strašne podporíte v mojej tvorbe. No a keby ste chceli, môžete si kúpiť ešte aj môj merch, ale to už je vlastne na vás. A ja si myslím, že rovno môžeme napísať ChatGPT, že mám padnúť. Takže ja mu teraz napíšem, nech vyberie číslo 1, 2 alebo 3 a uvidíme, že akú lokáciu mi vyberie. Takže poďme na to, no a vybral mi číslo 2. No a keď si dobre pamätáte, tak číslo 2 bolo Redline Rig, takže ja to už nebudem zdržovať a rovno môžeme ísť do prvej hry. Dobre, takže Redline Rig máme na konci a veľmi teraz dúfam, že mi ChatGPT vybral dobre. A kebyže náhodou túto hru vyhrám, tak by to bolo, že veľmi nice. Ešte ma veľmi zaujíma, že koľko ľudí sa mnou padne, to uvidíme za chvíľočku. Teraz som dosť dlho nehral Fortnite, pretože bol som na dovolenke týždeň v Chorvátsku, no a tam som Fortnite nehral, pretože mám starom notebooku. No akože takto kupoval som minulý rok, to znamená, že nie je starý, ale neutiahne Fortnite vôbec. Takže na ňom som si mohol zahrať maximálne tak Roblox a to je tak všetko. Takže veľmi sa bojím, že som už zabudol hrať Fortnite, ale uvidíme. No a padajú so mnou nejakí dvaja alebo traja ľudia, čo sa mi až tak veľmi nepáči, ale uvidíme, že ako mi to pôjde. Banda, že ešte niečo tu lepšie také není, ale asi skôr nie podľa mňa. Prečo mi to laguje? Halo, to sa mi vôbec nepáči. Dobre, pár vecí som si teraz povypínal, ale kde ten jeden typeček, čo tu chodil okolo mňa? Ja viem, že tu niekde si, neskrývaj sa mi. Teraz som niekoho počul, že ide po zipline, takže podľa mňa niekde na háji bude. Čo není dobré pre mňa, ale skúsim nejako tiež dostať. On je tu nado mnou, jo, na 100% je tu nado mnou. Nie, to čo je, ale okej, ja som Fortnite ani nemôžem zahrať normálne. Tak ja utekám preč, čaute. Mňa si nevšímajte. Vy o mne? O, on ma nevidel? Kámo, to si robíš srandu, že o mne nevie. Dostal? Má jedno. Dead, let's go! 500 IQ play som práve teraz dal. Ale mal som akože obrovské šťastie, že tam o mne nevedel. Počujem, že tu niekto fajtí bossa, takže ja som veľmi rád pridám. Asi ho už mám taký pocit, čo nie je vôbec dobre pre mňa. Ona do mnou či podo mnou, ja vôbec neviem, ja som zmetený. Dobre, on je úplne na high grounde, čo ti dáva? Jumpujem dole, ale to neviem, či prežijem, že vôbec. Super, ty si frajer, že mi to proste rašneš s tým toto. Oh! Dead, ty si frajer, jaj. Ale ja mám jedno a tu nejaký ďalší typek, ja som mŕtvy. Čo ti dáva, jak som toto mohol prežiť, vysvetli mi to niekto. Dám si ešte trošku z Flowberry Fizzu a ja si myslím, že môžem ísť fajtiť ďalej asi. Je tu vlastne ešte niekto, alebo každý už išiel odtiaľto preč? Lebo zatiaľ to tak vyzerá, že každý už asi odišiel. Aha, niekoho som tu počul letieť, ale on išiel asi niekam preč, ako vidím. 23 dostal do shieldov. 34 crack, ok, let's go. Ty si nedáš žiadne healy, kamaráde. Na to zabudni. Mne to nerúlo do shotgunu, ale toto je úžasná táto gatekeeperka. Ok. Čo mi dal za krek? Mám medailon, ktorý ma healuje, takže to nemôžem nejako podceniť. Dostal do bielých? Dead, let's go! Ale akože zatiaľ sa mi to páči, že mi ChatGPT vybral akú lokáciu. Možno budem používať ChatGPT aj na turnaje. Ja si myslím, že okrem mojich shotguny mám teraz výborný loot, no a nejakých týpečkov som tu počul. No kde bude ďalšia zóna, ukáž mi to. A ďalšia zóna je toto poblízku mňa, let's go. Tu sa blízko mňa otvára bunker, takže ja do neho asi idem, pretože by sa mi nejaká lepšia shotguna hodila. Tu vidím nejaké fajty, počkaj, že by nejaké shoty skúsim dať takto. A nedočiahnem, bohužiaľ. Jedna čestka, čo mi padne, Deagle, okej, to nepotrebujem. Let's go, epická gatekeeperka, no hneď to je lepšie. Nie, prečo nejaká týpka, kámo, čo ti dáva, prečo proste sem ide, čo mi nerob. Tu si prejdem nádherne, nie, tak som si neprešiel, ale týpek čo robí? Toto je nejaký pro, neviem čo, FNCS hráč, alebo to čo má znamenať, akože toto. Vôbec sa mi nepáči, že to tu práve teraz deje, ale tu čo je za týpka? Okej, som mŕtvy. Týpek ma tam rašol a som bohužiaľ nič spraviť nemohol. Ale nevadí, ja si myslím, že táto prvá hra vyšla dosť dobre. No a rovno sa ideme pozrieť na ďalšiu lokáciu, čo mi vyberá ChatGPT. Takže 3, 2, 1, bum a uvidíme, čo mi vyberie a vybral mi číslo 1, okej. A číslo 1 je Beachhead, čo je tiež výborná lokácia. Takže poďme rovno do ďalšej hry. Takže Beachhead máme hneď na začiatku a ja už vidím, že tam padne celé lobíčko. Ale uvidíme, možno nie. Napijem sa, lebo pitný režim v lete je dôležitý. Padajú so mnou traja ľudia a nemám žiadnu zbraň, no ja som asi mŕtvy. Prečo tu není žiadna zbraň, kamo, ani v tomto dome tu čo je? SMGčko mi padlo, to není vôbec dobré. Prečo tu niekoho počujem v tomto dome? Ale no tak, kamo. Viete čo, ja tu risknem, ľudia, idem skúsiť zabiť, poďme na to. Dostal, let's go, a dosť dostal. Hop. 18 zo shieldov. Crack do bielých, ty čo robíš, dead, let's go. Týpek si nejako myslel, že mi ujde, alebo čo? Ale stále mám iba SMGčko a tu je nejaký týpeček, čo vôbec nie je dobré. Prosím, shotguna, ale no tak žiadna, čo? Mne žiadna zbraň nepadla sa do čestky, tu čo je? Ha! Ah! Som sa zlakol, jak neviem čo. Umri. Kam? Vysvetli mi niekto, že ako som toto prežil, ja sa musím rýchlo vyhýlovať, ja som mŕtvy. Nie, nejdeš po mne, nejdeš po mne, nie, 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 vypadni preč. Viete, aký infarkt som dostal, ty kokos. Epická čestka a žiadna zbraň, čo ti dáva to, čo je Fortnite, halo. Ja chcem nejakú dobrú zbraň, vy mi nedáte nič, insane. A asi potom pôjdem zabiť ten medailón, ale ja sa toho strašne bojím, že on tu niekde bude kempiť. No poď sem, áno, dobre, teraz ma to zakliesne a som mŕtvy podľa mňa. Chlapci, ale môže vás tu byť trošku menej, akože...
Trošku je vás tu veľa na tento priestor. O, nie, nie, nechajte ma na pokoji. Toto sa mi vôbec nepáči. Idem odtiaľto preč. Nie, jasné, že tu, čo ti dáva. Rýchlo medkit. 52 white, dead. A už iba hlavného bossa a mám krásne loot nádherný, aký potrebujem. Oh, nie, ja mám 34 životov do bielých, to vôbec nie je dobré. Potrebujem nejaké healy, nie, nejdeš hore. 28 crack, nemám náboje, nie, ale no tak. Kebyže som mal prebité SMGčko, možno by som ho ešte zabil. Nevadí, ale toto bola tiež celkom fajn hra. No a ideme teraz napísať tretíkrát ChatGPT, že akú lokáciu mi vyberie. A vybral mi číslo 3, takže to sme tu dneska ešte nemali. To znamená, že padáme do Nitrodromu. A tam som túto sezónu veľmi ešte nepadal, takže uvidíme, že ako mi to pôjde. Ja by som strašne chcel aspoň jednu hru vyhrať, ale zatiaľ mi to nejako veľmi dobre nejde. Nejako málo ľudí so mnou padá, to sa mi nejako nezdá. Ale uvidíme, možno sem potom prídu neskôr. No poď sem, teba zabijem. Nie, on má shotgunu, či čo má? Do bielých, ty čo robíš? Jedno má, on má jedno, poď sem, prosím ťa, zomri. Let's go. Chudák sa tu o tú bránu zasekol. Aha, nejaký typeček. Čauko, 25 do shieldov, 25. Ó, do bielých, no poď sem. Mi to laglo bohužiaľ, ale pohode som asi. Keby mám nejaké lepšie SMGčko. 11 white, 22 white, 16 dead. Potrebujem hlavne nájsť toho bossa, lebo vôbec neviem, že kde je. Je možné, že tu niekto hore bude kempiť, ale asi skôr nie podľa mňa. Nie, tu niekto kempí, čo ti dáva, ale dobrý si chlapec. Dám si jeden nitro splash, no poď sem, nie, ja som mŕtvy. 96 niekto druhý dostal, crack, jedno má. Dead, let's go, s medailónom dokonca. Oh, môj bože, ty si frajer. Oh, nie, mne som jumpol, typek. Nie. Žiadne takéto jumpy nebudeme tolerovať. Ja idem preč, čau. Tak nejdem preč, som mŕtvy. Oh, nie som mŕtvy. Tu je všetko moje, vieš, tom 25 do bielých. Dead, MG Štepik, to bol nejaký čeho určite. Tak ako vidím, ten boss sa spawnuje asi po nejakom čase. Aha, už ju vidím tu hore, no jasné. Teba zabijem ľavou zadnou. Nie, au, to bolelo. Let's go, mám ďalší medailón. Ja by som veľmi rád išiel niekoho fajtiť, ale nikoho tu nevidím na blízku. To je insane, tu proste iba pozerám TikToky a vidím ďalšia zóna, let's go. Ale mám strašnú chuť ísť fajtiť ten tretí medailón. Takže vidím to tak, že asi idem po ňom. Ja sa ho vôbec nebojím, keďže ja mám dva medailóny, on má iba jeden. Takže ja som čo lepší. Ja si teraz tak strašne zvyšujem ego a už vidím, že tu hneď skapem. Už iba 17 ľudí ostáva proti mne. No a ja si myslím, že toto je asi najlepšia hra za celé toto video. Budete do Riku. A tu je, čau. On má vlastne tú kombatku, no musím dávať veľký pozor. On sa healuje, čo robí? Nie, prečo sme tu tráčo sa fajtíme, insane, 24 dostal. Pome 2v1, chudák dostáva normálne spamy. A on mi ho vyžral, ale no. Nevadí, zoberiem si rýchlo svoj materiál. O nie. Tak asi som to materialoval, no. Ja som dostal nejaký full box. Čo ti dáva? Unlucky, typek bol proste insane. Ja strašne chcem fajtiť, ale si vôbec neuvedomujem, že som slabý. No čo už sa dá robiť? Ja si myslím, že keby som nepušoval tú poslednú hru, že by som to možno mohol aj vyhrať. Iba proste mi sa nedá vysvetliť, že niekto nepušujem. Ja keď vidím, že môžem mať 3 medailóny, tak chcem mať 3 medailóny. No a toto už bude všetko z tohto videa. Keď sa vám toto video páčilo, budem strašne rád, keď dáte like a odber. Použite môj support the creator v item shope. A keď tak si môžete zakúpiť ešte aj môj merch. No a majte ešte pekný deň a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute.